Takže čaute, moje meno je Afterková princezna, ja vás vítam pri mojom dnešnom novom videu. V dnešnom videu sa budem snažiť veľmi úprimne odpovedať na vaše otázky, ktoré ste mi položili na Instagrame, takže ak ma chcete viac spoznať, tak odporúčam vám pozerať práve toto video. Tuto som si pripravila na takýchto listočkoch vaše otázky, aby som ich nezabudla a poďme teda hneď na to. Prvá otázka znie, aká je tvoja vysnívaná práca? Tí, čo ma poznáte, tak určite viete, ale mňa už od malička ako si fascinoval fame. No najprv som chcela byť spevačka, tuším, potom herečka, spisovateľka, DJka a nakoniec som nejak dospela k tomu, že chcem byť influencerka. Zo začiatku to bolo extrémne ťažké, pretože som mala okolo seba strašne veľa toxických ľudí, ktorí mi hovorili alebo si iba mysleli, ako som sa potom dozvedela, že zo mňa teda nič nebude. Jeden môj bývalý kamoš, to si doteraz pamätám, mi písal také hnusné správy, že ako chcem byť influencerka, keď mám 500 followerov na Instagrame. Do toho jedna meme stránka si robila srandu z môjho kontentu, čo teraz by som bola úplne natešená, lebo by mi to zdvihlo dosahy. Ale vtedy som to fakt prežívala ťažko. Plus som samozrejme vôbec nevedela ako na to. No, mala som jednu kamošku, ktorá bola ochotná so mnou začať natáčať videá na YouTube. To prvé video, ktoré sme točili, bolo, že sme chodili po ulici a sme sa pýtali random ľudí, či nechcú kúpiť mačacie mlieko. To video nikdy nevyšlo, pretože kameraman sa na nás vykašľal a nakoniec sa vykašľala na mňa aj tá kamoška. Vtedy som pochopila, že sa netreba na nikoho spoliehať, že musím všetko začať robiť sama. Začala som teda natáčať na TikTok a vykašľala som sa na vysokú školu, pretože ma to obmedzovalo a chcela som sa naplno venovať tomu, čo chcem skutočne robiť. Samozrejme veľa ľudí ma za to odsudzovalo, ale dôležité je to, že ma podporila moja mama a moji blízki priatelia. Pamätám si, ako som prvýkrát mala 10 000 pozretí, potom prvýkrát 100 000 pozretí, ako ma prvýkrát oslovil fanúšik na ulici. To bolo niečo neskutočne krásne. Mimochodom, doteraz to mám rada, milujem svojich fanúšikov a keď mám čas, tak vždycky im aj odpisujem na Instagrame. Teraz ani zďaleka ešte nie som tam, kde chcem byť, ale za posledný rok sa toho veľa zmenilo. Mám už pár takých menších spoluprác za sebou, predávam vlastný merch, čo skoro vyjde môj rozhovor v Refresheri a chystám ešte jednu novinku, ktorú zatiaľ si asi nechám pre seba. Dosť ma štve, že ľudia na Slovensku berú slovo influencer ako nadávku, ale to bude asi tým, že pod slovom influencer si predstavia nejakého človeka, ktorý jednoducho rýchlo získal fame tým, že sa zúčastnil nejakej televíznej súťaže. Mimochodom, ani takýto človek sa dlho neudrží, pokiaľ nepozná algoritmus, pokiaľ nevie základy marketingu a takéto veci okolo toho, to som teraz úplne zjednodušene povedala. Byť influencerom je práca ako každá iná, zoberte si úplne od začiatku takú najprimitívnejšiu vec a to je naučiť sa rozprávať na kameru. Treba stále vymýšľať nejaký kreatívny content, nie každý má na to. Som sa veľmi rozkecala, poďme na ďalšiu otázku. Ďalšia otázka je, ako zvládaš hejty? Priznám sa, že zo začiatku to bolo dosť náročné, lebo ja som dosť citlivý človek. Aj doteraz proste, keď mi nejaký kamoš povie nejaký, že hejt v úvodzovkách, aj keď je to možno myslené dobre, tak to veľmi ťažko prežívam. No a na začiatku som aj tie internetové hejty prežívala veľmi ťažko, ale potom som si uvedomila, že keď ti niekto napíše hejt, tak ten hejt vôbec nesúvisí s tebou, ale súvisí to s psychickým rozpoložením toho človeka, takže je to vlastne chudák. Ale napríklad, keď mám kramy, alebo som extrémne vytočená z niečoho a prečítam si proste takto veľa hejtov po sebe, lebo fakt ich mám veľa, tak vtedy sa dokážem ešte napáliť. Ale už to určite ani zďaleka nie je také ako na začiatku. Vrátila by si sa niekedy k bývalej? U jednej možno áno, menovať ju určite nebudem, ale je to akože fakt v pohode holka, len nám to nevyšlo z toho dôvodu, že ona to až tak veľmi necítila ako ja a teda sme sa museli rozísť. Ku nej by som sa možno vrátila. Nehovorím teraz, že som nejaká naviazaná na ňu, alebo čo to vôbec, však to bolo proste dávno, ale akože je fajn. Aký máš názor na gejov? Máš aj kamošov? No samozrejme, ja sa s gejmi a celkovo s ľuďmi z LGBT komunity bavím viac ako s heterákmi. A to z jedného prostého dôvodu. Nemám absolútne nič proti heteroženám,
ani proti heteromužom, pokiaľ sa vedia títo muži správať normálne, ale heteromužov, ktorí sa vedia správať normálne, je tak extrémne málo, že si dávam strašne extrémny pozor, kým niekomu takému začnem veriť. Dúfam, že sa nikto neurazí, ja mám dosť veľa heterosexuálne orientovaných kamošov, ale proste veľa z nich sú uchylné hoveda, ako som teraz riešila nedávno na storke, čo sa teda stalo mojej kamoške, že proste sa nevyspala s jedným mužom a on teraz rozpráva po celom meste, že sa spolu vyspali a takýchto prípadov poznám akože fakt milión. Kde sa vidíš o 10 rokov? Bude priateľka, deti, práca, dom? No k tej práci som sa vyjadrila a dúfam, že dostatočne. Frajerku by som chcela samozrejme. Dom alebo byt? Neviem. A priznám sa, že veľmi nerozmýšľam nad budúcnosťou, ale viem, že deti pravdepodobne nebudem chcieť. Možno budem chcieť s tým, že ja by som bola skôr ako keby v takej roli otca, hej, nazvime to, že ja budem proste zarábať peniaze a moja žena sa bude starať o deti. To samozrejme závisí od mnohých faktorov a medzi tie patrí aj to, či proste moja žena bude chcieť deti. Vyskúšala si niekedy tvrdé drogy? No áno, vyskúšala, priznám sa, nehanbím sa za to. Poviem vám, že je to úplná sračka, neskúšajte drogy, priviedlo ma to do sračiek. Prepadla som na tej prvej strednej škole, na ktorú som chodila. A mala som také strašné paranoje, že som si myslela, že moja mama ma chce zabiť a proste drbalo mi celkovo. Viac sa k tomu zatiaľ asi vyjadrovať nebudem, možno niekedy na budúce ešte pokecáme o tom. Ako ťa napadol merič mačacie mlieko a prečo si to začala používať? Prvýkrát to napadlo moju kamošku, že neviem pri akej príležitosti sme pili, hej. Ale potom som išla s mojimi kamošmi na nejaký festival a keď sme sa vracali z toho festivalu, tak viete si predstaviť proste všetci napití, drbalo nám. Ja len tam proste som behala pomedzi našu partiu, akože čo sme tam boli a že nechcete kúpiť mačacie mlieko a proste taký pozitívny vibe išiel z toho, všetci sa smiali, ja som sa smiala. Potom to nejak tak vzniklo, že som začala z toho aj robiť content a nakoniec som dala spraviť aj merch. A samozrejme milujem mačky. Čo by si kúpila, keby vyhráš milión? V prvom rade by som si kúpila všetky kurzy, ktoré chcem, lebo akože kúpila som si ich dosť, ale stále to nepovažujem za dostatočne a stále sa chcem vzdelávať v tom odbore, ktorý chcem robiť, hej, takže... A potom neviem, asi by som si kúpila byt, že by konečne moja mamka mala pokoj odo mňa, srandujem, hej. Ďalej, no... Fakt neviem. Poviem vám jednu vec, že radšej si tie peniaze zarobím, aj keď možno to nebude milión, ale radšej si zarobím tie peniaze, ako by som ich mala vyhrať. Kde je potom tá sranda v tom? Máš radšej biele vína alebo červené vína? Prosím, aj dôvod. Nemám rada žiadne víno. Dôvod je taký, že ma z toho strašne napína proste. Ja keď sa napijem nejakého tvrdého alkoholu alebo piva, tak som v pohode, ale keď sa napijem vína, hoci len raz, tak idem grcať. Tuto mám takú hrču potom, akože keď to pijem a celkovo, no nechutí mi to a nie je mi z toho dobre. Takže dnešné video sa chýli ku koncu. Ja vám ďakujem, že ste si ho pozreli celé. Ak sa chcete v budúcnosti zapojiť do podobných videí, alebo iba chcete vidieť, čo sa deje v mojom osobnom živote, tak mi dajte follow na Instagram, ktorý tu niekde bude. Vidíme sa pri ďalšom videu. Pa, pa!